Zoberiem si nejakú prekážku, či už to bude roller, činka, fľaša, hoci čo. Dám si ju takto pred seba a sú opäť dve varianty. Jedna je so zapojením hlavne tej spodnej časti brucha, kedy v podstate ležíme. Takže láhneš si, nohy si dáš na jednu stranu a dvíhaš nohy cez tú prekažku. Môžem ísť kľudne do toho momentu, kedy vyslovene len ťuknem pätami o zem a idem na druhú stranu. Neodrážam sa tými nohami, iba ťuknem. Druhá varianta, ktorú ja používam častejšie, a tá je, že mám dvihnutý aj vršok, som opretý vzadu na rukách a zapájam viac menej celé to brucho. Čiže nie som úplne navážený na tých rukách, tie ruky mi slúžia len ako opora, ale snažím sa ten trup držať aj tým bruchom. Dobre? A idem hop, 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 hop. Dole nádych, hore výdych. Nádych, výdych.